Čaute, čaute, dneska som tu s Radkom Čus. a robíme súťaž o Orange Axelota. Podmienka je dať follow, dať like na každé video, ja si to skontrolujem. A keď budeme mať 100 odberateľov, tak bude kolo šťastie, na koho to padne, má win. Tak, kto chce ísť do nášho klanu? Budete mať aj môj TikTok, aj Radkov TikTok. Dám tam aj Instagram, lebo chcem mať sác vo fonku. Takže tam potrebujem 1000 followerov, alebo čo tam je. A no, veľa z nás sa pýtali, že na našom... A ešte mať Messenger, keď chcete ísť do nášho klanu. Veľa z nás sa nás pýtali, že ako získať gemy. Tak, prvá metóda je ísť za akože spawnuje sa Santa, neviem, každú hodinu alebo neviem jak. Jo, každou hodinu. A tam dostanete celkom. Druhá metóda je predávať pety. Tretia metóda je akože zbierať si tieto čestky a tieto tu, toto tu. A štvrtá metóda je ešte daycare. Keď si vyberete daycare, tak dostanete celkom dobrú odmenu. Ja som pre chvíľku dostal 50k, len no, ja som to mal trošku horšie, lebo sa mi zrušilo nahrávanie. Takže GG. A tá piata metóda je do Flower of Land. A to si kúpiť diamantové semienko, alebo čo to je, a zasadiť si ho. Asi sme povedali všetko, sa mi zdá. Chceš ešte niečo dodať, Radko, ku tomu? Sra. A ešte, keď chcete fakt, že... No a ešte gifty predávať. No. Jeden klasický gift predáte za 1k. Jeden ten, neviem ak sa teraz volajú, asi nie epický, rare, alebo čo to je. Ne, Rare se prodává za 1000, No, Epic se prodává za 4000, Legendary se prodává za 20 000, Mythical za 100 000 a Titanic Gift za 500k. No, takže to si na tom ľahko zarobíte. Takže tak nejak. A keby ste niečo chceli, fakt píšte na Instagrame alebo na TikTok, jemu alebo mne, to bude jedno, alebo sem na toto video. Prajem vám pekné popoludnie, alebo neviem, kedy sa na to pozeráte. Ideme sa rozlúčiť na spam s nimi. Tak. Počkáme na Radka. Nech si tu doskáče. No okej. Takže sa lúčime s vami a čau čau. čus.